celku fajn myšlienka, rozsvietiť nočné mesto, rozsvietiť tmu, ukázať ulice, ktorými normálne úplne možno neprúdi také kvantum ľudí. Proste možno byť kvôli súčasťou tej štruktúry mesta, reálnej. Je to o tom, že ľudia vyjdú von, poprechádzajú sa cez mesto, možno, že sa niektorí stretnú, popozerajú sa, pokochajú sa niektorými vecami. Ja si myslím, že to je veľmi príjemné a prial by som si možno, že aby bolo viac takýchto udalostí v Bratislave. Je to opäť prinášanie svetlo do tmy. Proste kráčanie všedným denodenným svetom, ktoré môže mať na konci naozaj ten svetelný bod, niečo, čo ťa donúti výsť von, čo ťa donúti stretávať sa s inými ľuďmi, čo ti proste spríjemni, dajme tomu sobotnejšie večer, ako je tento. Ja som najprv ani nevedel, keď prišli prvé ročníky, že biela noc, čo to je, vôbec som netušil. Potom som videl, že nejaké svetla, že hej, to môže byť fajn. Tak som sa išiel pozrieť a už som pochopil, že to je hlavne o tých inštaláciách a o tej hre svetla v noci.